Čaute. Trošku som sa odmočal, lebo som ochorel, ale chcem vám poprať len to najlepšie do nového roka. Veľa radosti, pohody, zdravia a rok 2025 bol úžasný a sme vďační, že v nás veríte a nepíšete len ten náš príbeh, ale že nám veríte, že vybereme pre vás najväčšiu možnú kvalitu. A výber, že sú to trendové, najmodernejšie veci, že vám snažíme sa prejsť najväčšiu možnú kvality aj zladzovania, takže sme vám za to vďační a že nás sledujete a je to úplne úžasné a do roku 2026 vám ešte raz prajem všetko najlepšie, radosti, pohody, lásky, zdravia a je to úžasné, takže už zajtra máme otvorené 2. od 10. do 4. Tešíme sa na vás. Čaute!